Zasi vloger. Čau, poďme. Prosím. Dobrý deň. Takže nás čaká ďalší týždeň, ktorý budem natáčať. Od pondelka do nedele. V pondelok začínam vždy cvičením, takže teraz idem cvičiť. Po mne príde cvičiť taký chalanisko, ktorý je takisto na vozíku, volá sa Peter Sitka a môj tréner a zároveň aj kamarát Michal Hančík, Fuck That. S ním cvičiť, čo som veľmi rád, lebo týpek je už 4 roky na vozíku, odkedy chodí k nám, tak sa mu celkom darí. Aj sa dokázal už postaviť na tie švestky, takže je to úplne super. Tak si pozri, jak cvičí, sleduj, pozeraj a no tak. Už ťa vidím v klietke, Péťu. Skús koleno. Teraz mi ty rozhyb ten valec. Ty mi rozhyb ten mechadlo. No dobre. Ja keby si robil zumbu. Takto nejak sa venčíme, napríklad, keď sa mi nechce ísť von, lebo je extrémna zima a aj moja Laura je zima, ale musí sa zatnúť, lebo chillka treba vyvenčiť. Samozrejme by som bol radšej, keby som nemusel sedieť v aute a si takto jazdiť, že by som to prebehol, ale tak čo už. Niekedy si nevybereš, ne? Prišiel mi balík od... Aj ty to máš byť vidieť? Čo? Aj ty to máš byť vidieť? Tvoj tatko. Od Julo. Dievča, ktoré mi urobilo ručne trička. Trička, ktoré sa budú volať Večer šuhaj, ráno šuhaj. Brno je zlatá loď. Za devčaty z Brna choď. Sú hezké. A vierná. Systémovo, aby to nebolo rozklbané. Takže takto. Stuhy. Stužky. Čože? No čože? Takto si pripneš. Pripni tuto pripni. A teraz ukáž. Fúha. No, takže ráno som si bol zacvičiť ako každé ráno. A vždy v stredu po cvičení mám ešte masáž, lebo je to veľmi dôležité. Takže teraz idem za mojím masérom, pánom Putinom. Nero, čau! Došiel som trocha skorej, takže podľa mňa ešte obťahuje flintu. A uvidíš toho, že vyzerá ako Putin. A celé 2 hodiny si myslím, že Putin ma dočahuje a masti. Elektrické otváranie brány. Ďakujem. Nero, pozor. Pozor, lebo ti prejdem lápky. Čau, Kája. Jak mi trasa šulana. Myslíš, že mám šancu ešte s tými nohami niečo spraviť? Ja maratón odbehneš, pohode. Áno? Prisahaj. Prísahaj. Yes. Keď to mávam stredy. S pánom Putinom Robertom. Hotovo. Je to za nami, že? No jasné. Poďme. Vysadať. Tak. A tak to ma vždycky vyvadíš. Ďakujem. Čo robíš teraz? No nahrávam ťa, tak mi povedz niečo do kamery. Je sobota, 20 stupňov a kde sme? Ideme do Šamorína. A vieš prečo? Lebo ideme robiť. Som pozvaný ako motivačný host. Som pozvaný ako motivačný host na jednu veľkú firemnú akciu. Budem tam mať jeden vstup, kde budem rozprávať s moderátorom a druhý vstup budem mať svoj stand-up. Budem ich musieť zabaviť. Nevadí, že už som mohol byť teraz pri bazéne a váľať si varlata. Človek musí robiť vtedy, keď to ide. Toto je výhoda vozičkára, že zaparkujete rovno pred vchodom. Rovno pred vchodom, ty vole tam. Pichu! Vich. Máš strašné stina. Ty kokos, však vyšportované, vydrepované. Prečo nám také? Lebo si ochranu, ty bože môj. Pred vystúpením mám čas 15 minút, tak som išiel do svojej šatne.
Dúfam, že mi bude stačiť. A mám tu aj 2 biletárov. Dobre. Máš stres? Keď mu dáš mikrofón, to začne pohroma. Takže to nás... Ešte niečo. Že koľko ty máš energie a aby si pozitívny človek. Hej, takovou energiu nevyšiel som sám tú plošinu. Dobre, takže mám po prvom vystúpení. Dostal som standing ovation, takže ma provokovali troška. A Míšo, môj tréner, zároveň kamarát a zároveň kameraman to nenatočil, ale nevadí. Teraz sa napapáme a o 6. máme druhé vystúpenie, teda mám stand-up, čisto stand-up, iba stand-up, only stand-up. Ja som takto išiel zo mňa to kvapkové, keď odnievete olejovú vánu na aute, zo mňa to kvapkové, ja som utekal presne do Vika, už Vika, už je taký vodičkár, ktorý sa trase a takto chodí a hovorí mi, že exkluzívna značka, kamarát, hovorí ticho. A on že počkaj, stoj, hovorí, sedí, čo je, že stoj. A ja že čo je? Budeme sa volať Orion čokoládová hviezda. Ďakujem veľmi pekne, boli ste super a dnes vás bavili Citrón a Sima a moja maličkosť. Tak teraz povedz. A je po vystúpeniach. Teraz by som si chcel vyhnúť galoš a ísť domov už. Mám taký pocit, že to bolo tak dobré, že si padli gace. Poviete na niečo k tomu viacej? Bolo to super. Bolo to Everybody Call Samar. No a dnes je nedeľa, 17,5 stupňa, 9 hodín ráno a idem so Šulem vystupovať pre 2 detské domovy. Jeden sa nachádza v Bratislave a druhý sa nachádza v Bernolákove. Predpokladám, že nebudem tam môcť natáčať, ale nevadí. Decká sú super a teším sa, že ich môžem rozveseliť takto v nedeľu. Toto nejšula. Toto je on. Za čím ideme? Za zábavou. Wow. Ciki, cak. Hej. Takže prvý detský domov máme za sebou a teraz hopsa do druhého, nemarte? Tak robí Degino, predstavím vám Degiho. Ja vám predstavím Degiho. To je jediný človek, ktorý keď sedí vzadu, vy môžete úplne byť rozvalení. Natoč. Jazvec pojebaný. Ja mal jazvečík. Vojto má tak veľkú barlu, jak kružidlo. Veď ukáž tú barlu. To je kružidlo. Díky moc, že ste to dopozerali až do konca. Keď sa ti to ľúbilo, tento môj prierez týždňa, tak daj tam ten subscribe alebo tieto veci a vidíme sa ďalší týždeň. Takže nazdar, majte sa pekne a užite si zvyšok nedele.